Pozrieme sa k nám do obývačky, oproti mne sedí pani doktorka Barbora Brezová. Vítajte, vy sa usmievate. Dobré správy nesiete? Určite. Ale určite hlavne poznatky, pretože nás dnes bude zaujímať predovšetkým, aký je rozdiel medzi chirurgickým a niťovým liftingom. Pani doktorka, tak skúsime to hneď takto, že in medias res porovnať, že možno výhody, nevýhody, komu odporúčate, aký, čím začať, čo je radikálnejší zákrok a tak ďalej. Koľko máme minút? Snáď to stihneme do pondelka. To taká obširnejšia téma, takže ja sa to budem snažiť tak nejako zhrnúť a vypichnúť takéto najpodstatnejšie. Takže v zásade hlavný rozdiel je v tom, že ten chirurgický facelift je samozrejme invazívnejší ako samotný niťový lifting. Je aj náročnejší pre pacienta? Čo do hojenia určite áno. Čiže aj čo do hojenia a rekonvalescencie, tak chirurgický facelift je určite náročnejší. Dobre, ak ich teda budeme takto dávať na misky váh a porovnávať, pani doktorka, oba zákroky sa robia iba pri lokálnej anestéze? Niťový lifting sa robí pri lokálnej anestéze, kdežto ten chirurgický facelift sa môže robiť pri lokálnej anestéze s tzv. Analgosedáciou. Čiže pacient je trošku taký, malatnejší, áno. Ale veľmi záleží, ten chirurgický facelift sa častokrát kombinuje aj s inými procedúrami, čiže s operáciou viečok, s operáciou podbradku, s brow liftom, čiže dvihnutím obočia, prípadne mnohokrát možno aj s rinoplastikou, operáciou nosa. Čiže ak už je to kombinované operačné riešenie, tak vtedy sa skôr zvažuje, alebo teda uprednostňuje celková anestéza. Asi nemá zmysel rozprávať o nejakom odporúčanom veku, pretože aj to starnutie je individuálne, aj v závislosti od toho, ako máme genetickú predispozíciu, ako sa o seba staráme, ale možno z vašho odborného pohľadu je nejaká postupnosť, že teda treba začať najskôr možno tými niťami a potom niečo radikálnejšie s pribúdajúcimi rokmi, alebo je to individuálne? Presne ako ste povedali, je to veľmi individuálne. Čiže na to je veľmi dôležitá práve tá konzultácia s chirurgom pred tým, ako chcem podstúpiť nejaké ošetrenie a s niekým, kto teda pracuje možno so všetkými tými metódami, čiže od takých tých neinvazívnych prístrojových ošetrení, výplne a podobne. Áno. Niťové liftingy, to je taká tá, by som povedala, tá stred, ten stred a potom má samozrejme aj tie chirurgické metódy, lebo len tak vie samozrejme najlepšie zhodnotiť, čo pre ktorého, v ktorom čase je ešte vhodné. Ano. Čiže závisí to od stavu pokožky, od množstva podkožného tuku, samozrejme aj od predstav toho klienta, čiže mnohokrát tá žena jednoducho sa bojí ísť pod skalpel a nechce za žiadnych okolností nejaké invazívne metódy, tak práve u nej, keď už tam začínajú vlastne tie procesy starnutia, najmä teda si to vnímajú ženy v oblasti tej sánky, že to začína povedať, majú tzv. Tie sislíky, tak to je práve to ideálne obdobie, kedy ešte možno nie je indikovaná na tú chirurgickú alternatívu. Menej invazívne metódy už sú nedostatočné. Tak vtedy práve ten niťový lifting je úplne ideálny. Dobre, tak zostaňme chvíľočku pri tom niťovom liftingu. Vieme, že tam máme hneď tiež niekoľko spôsobov. V závislosti od čoho sa odborník rozhoduje, pretože niektoré nitky sú hladké, niektoré sú tzv. Zúbkové, alebo také. Výborne, Karina. Povedala. No tak musela som sa pripraviť na vás trochu. Skvelé. Takže ako sa rozhodujete? Presne, ak vravíte, ono je to, ten niťový lifting je veľmi široký pojem. Ale niti sa dajú rozdeliť v zásade tak na dve také hlavné úlohy riešenia toho problému. Buď chceme len tú pokožku spevniť, tam sú práve tie hladké nite alternatívou, alebo chceme tú pokožku alebo tú tvár aj nejakým spôsobom kontúrovať, dvihnúť a vtedy použijeme nite, ktoré sú tzv. Profilované. Čiže majú buď spomínané háčiky, srdiečka, proste tých možností je naozaj veľmi veľa. A tie nite sú v súčasnosti, lebo prešli za posledné roky obrovským a rýchlým vývojom, pretože je to stále relatívne nová metóda, tak sú z rôzneho materiálu, z rôzneho zloženia, rôznym typom zavadzacích kanýl, dĺžky, hrúbky a tak ďalej. A vlastne ten chirurg práve sa orientuje veľmi individuálne. Čo chceme dosiahnuť, aké máme tkanivo pod sebou, čiže materiál. Jednoducho povedané, keď má niekto tenkú pokožku, tak samozrejme zvolíme iný typ niti a tak ďalej. Keď má niekto ťažšiu tvár, tak zase musíme voliť trošku inú metódu, aby sme ten efekt dosiahli. Ja to častokrát porovnávam k látke, takisto nejakú tenučku látku nebude tešiť hrubou niťou a naopak. Takže práve o tom to je, že je veľmi veľké už teraz portfólio tých nití.
rôznych nití a je to o technike zavádzania, o tom, ano. Akého sú materiálu a uh-huh. aký ten chirurg zvolí metódu. To je dobré, že ste to povedali, pretože mnohé dámy, ktoré majú takú tenúčku priesvitnú, by som povedala, že alabastrová pokožka sa tomu hovorí, majú strach, že to bude presvítať a vidieť. Sú tie nite vstrebateľné, to znamená, že po nejakom čase ten ich účinok pominie, alebo sú tam navždy? Nite sú aj vstrebateľné, aj nevstrebateľné. V zásade tá niť, vieme si to predstaviť alebo najlepšie porovnať, ono je to z podobného materiálu, ako je šicí chirurgický materiál, s ktorými šijú chirurgovia. Ale uprednostňujú sa samozrejme tie vstrebateľné nite, pretože tá tvár starne, čiže sa mení. A to, čo zavedieme dnes, už naozaj o nejaké 3 roky nemusí byť úplne ideálne. Mm-hmm. Takže aj preferujeme vstrebateľné nite. Ano. Tie nevstrebateľné sa skôr používajú v indikáciách už trošku chirurgických, pretože niťami sa dá korigovať aj nos, aj uši. Takže tam sa skôr uprednostňujú potom tie nevstrebateľné. Pani doktorka, keď hovoríme o niťovom liftingu, týka sa to najčastejšie tejto oblasti tváre? Alebo sa dajú niťami aj vrásky na čele napríklad upraviť? Ani nie vrásky, čiže ale toto? Dá sa tým dvihnúť obočie. Uh-huh. Dvihnúť obočie, čiže celý ten pokles vlastne obočie sa dá korigovať niťami. A takisto by som išla aj od tej brady nižšie, uh-huh. pretože aj ten podbradok sa dá korigovať niťami. A veľmi krásne. Áno, predpokladám, že keďže je tam lokálne anestetikum, zákrok neboli, ale neviem, či je zrovna príjemný, nepoznám, ale kto chce byť krásny, musí si vytrpieť. Kam sa dáva to ukončenie tej nitky, pretože sa zavádzajú kanilou? A tá niť vlastne slepo končí v tom podkoži, takže nič netrčí, nič nevidieť a nič ani na povrchu vlastne nie je badateľné. Ešte sa trošku vráťme aj k tomu radikálnejšiemu mm-hmm. zákroku. Mnohé ženy sa teda nechcú alebo neželajú si svoje vrásky, chcú sa ich zbaviť natrvalo. Zmení sa aj výraz tej tváre? Výraz sa nezmení, ale presne je to o tom, že takisto ako sú ako chirurgický facelift, ako aj tie niťové liftingy, treba veľmi dobre odhadnúť, kam to tkanivo finálne budem posúvať, aký mm-hmm. vektor vlastne ja si zvolím, presunú, aby naozaj som tú tvár nezmenila mm-hmm. a ten človek nevyzeral inak. Áno, pretože to je to najhoršie, čo sa vám môže stať, že ste spokojná, niekto povie, ty si úplne iná, čo si so sebou urobila, mm-hmm. alebo niečo. Čiže aby to, ten efekt tam bol, ale naozaj, aby to nezasiahlo možno do tej osobnosti. Ak máme na mysli chirurgický lifting, tak robia sa stále jazvy za ušami? Aj tých chirurgických faceliftov alebo liftingov je teraz viacero možností, ktoré prispôsobujeme individuálne klientovi. Čiže od takého mini faceliftu až po naozaj kompletný facelift. Takže stále ale jazvy existujú. Mm-hmm. Najčastejšia a tá najviditeľnejšia je vlastne úplne tesne vpredu kopírujúc aha. ucho, mm-hmm. lebo už za ušným malvočíkom, keď tá jazva pokračuje, už nie je viditeľná mm-hmm. vo vlastnej mm-hmm. linii. Dobre, čiže to je takisto dobrá správa. Rekonvalescencia? Pri nitiach okolo 5 dní a pri facelifte tak do tých 2 týždňov. Kontraindikácie týchto zákrokov pre niekoho? Také tie bežné kontraindikácie sú nejaké závažné celkové ochorenia, krvácavé stavy, prípadne užívanie tých antikoagulačných liekov, ktoré musia byť potom samozrejme v súvislosti s operáciou upravované. Takže tie celkové mm-hmm. závažné ochorenia. A keď absolvujem či už nite, alebo teda pri celkovom liftingu, tak mám obviazanú hlavu, tvár? Pri chirurgickom facelifte áno. A pri nitiach môžem ísť domov. Idete domov, presne mm-hmm. tak. Dobre, super, takže myslím si, že každému... A teraz je asi ideálne obdobie, keď nie je horúco a nie sú slnečné dni. Možno tá zima, jar a jeseň sú také ideálne. Takže ak niekto potom túži, tak sme mu poradili. Ďakujem veľmi pekne, pani doktorke, za zaujímavé rady.